Takže čaute, ja som Muty a vítam z druhého dielu z našej supermech série. Keď sa vám toto video bude páčiť, dajte like, keď sa vám nebude páčiť, dajte aj tak like. Takže užite si video. Tento. Myslím, že ho dáme. Neviem, ale mali by sme ho dať, ale máme o 400 životov viac. Máme viac. Už máme 606 životov. Predtým som bol úplne mini robot, ste si mohli povšimnúť. A táto hlava není silná ako, keď vám môžem povedať. A si ho dáme ľahko. No ale docela dáva ľudia. No len trocha. No, teraz sa priblížime, dáme toto. A ešte není mŕtvi ľudia. To je teda. Ale je celkom silný. A to už mám vyhraté. Tak, to máme vyhraté. Ľudia. Vyhrali sme. A tu zbraň, čo tam mala, tak tá bola celkom aj silná. Tu na vrchu, čo mal tú železnú. Tak pozriem sa shop, čo si môžem kúpiť. Prepáčte, nejak mi to úplne že laglo. A ničo mi nejde, sa mi pokazilo aj niečo. Vlastne, kde sú trysky, by som ešte potreboval vedieť. Ja mám tento hák. Ľudia. A som zvedavý, či túto. A on ukazuje toto. Táto posledná hlava. Spider. Táto je tiež celkom pekná. Ja mám túto, vidíte, elektro niečo. No a tá je ako dosť. Wow, a táto je tiež pekná. Tieto vlastne majú takisto životov tieto. Takže ideme teda battle. Dneska budeme hrať len multiplayer, to som vám zabudol povedať. No toho tu dáme ľudia, ten je úplne slabý. A už natáčame 3 minúty, takže len není zas tak slabý. Tak, dáme drona. Nie, ale došla som, správne som nechcel. Bum. Tak asi ho dáme. No, už mi uberá dosť životov aj on. Takže to nebude moc dlhé video. Tak, 8 minútové možno najviac. Fakt, lebo ľudia, nemôžem už natáčať, nechcem vlastne natáčať dlho moc. No, pozrite sa ľudia. Takže tak. No, myslím, že ho dáme. No, dáme ho. Dáva malý damage. Mal dať štít lepší. Tak, fúha. No dáva ma dosť. Takto ma ešte nikto nedával až toľko.
nedá. No toho už asi dáme ho, ľudia, dáme. Ježiš, tak. Ne, ušetríme ho. A ne vlastne, lebo dron ho zničí. Jo, vyhrali sme. Jak sa raduje ten robot. Jo, máme už 15 rank. Skúsime dať toto, krabicu. Tak, teleport. No, to je lepšie rozhodne, kit 3. Plus 66, takže... No dobre. Tak, fúha. Ja mám len tohoto jedného robota. No, rakety by som potrebovala, to bude mať zase menej HP. No ne. Jaj. Tak dáme to preč. No ja chcem mať takto HP, toľko to. No, takže dám betu. A ešte si pozriem toto video. Tento je úplne najlepší z tejto hry asi. Už ho niekto porazil, už je veľa porazilo ho, ale je dobrý. Neporazilo ho až toľko. Je strašne dobrý. No, asi vás to nebaví, tak zrušíme. Len som vám ho chcel ukázať, to je ďalší súboj. Tak. Ideme na to. Dám asi nejaký silák, ale dvakrát už som išiel so slabým, jak ste videli. No. Ten môj kamoš Krixik 2, on bojoval s takým, to čo má také isté nohy, akurát, že on ich mal žlté a dal ho. Keď tak vám dám do popisku jeho kanál, tak a môžete si ho pozrieť a uznať potom, jaké je to video. A mali by ste mu dať like, lebo bolo to dobré, ale má tam troška zlú grafiku a má aj z Minecraftu už jedno video. A je to fakt dobré. Tak dáme asi toto a štít. No, ešte drží sa ako dosť. Ľudia. Tak už je 8 minút, toto už dobojujeme a končíme. No. Takto dáme. Už rýchlo dáme, ľudia, to už musím ukončiť. Takto vám to dám. Mám 46, to mi nedáva až tak moc. Takto. A môj dron nedá 30. Ale toto není ako najnižší dron. Ešte vám to ukážem možno po tomto súboji. Si myslí, že je teraz vo výhode asi. No, tak ja asi sa takto dám. A môj dron ho už zostrelí dole. Takže vyhrali sme posledný súboj, takže keď sa vám to teda páčilo, dajte like. Keď sa vám to nepáčilo, dajte dislike. Keď sa vám to páčilo, mŕte, dajte odber. Takže ukážem vám to ešte rýchlo a pôjdeme, už skončím video. Vidíte, tu je. No, není to ako moc, tento posledný je pekný, no, pekný tež. Takže keď sa vám to páčilo, dajte like, keď sa vám to nepáčilo, dajte dislike. Takže